1100 kalórií, hodinu a pol, 9 km. Idem si dať šalát. Pol minúty, prosím ťa, prestan fúkať. Na pol minúty, iba nič viac. Len 30 sekúnd. Dnešná trasa bude easy, ale plán je z Hrabova ísť hore na Malino Brdo a trošku si doniesť snehu, lebo tu dole sneh není. Tak trošku si tak spraviť také Vianoce snežné, vieš ako. Už som začal, keď si všimol, mám nové Asixy, doprial som si Ježiška, som mu napísal list a on došiel. Tak idem to rovno vyskúšať. Asixy mám rád, Asixy sú moja láska, tak hádam moje sklamovi teraz. No a dnes, kopčeky, čo by som si mohol dať viac ako kopčeky, na 24. Nego si dáva kopčeky šalátu, ja si dám kopčeky behu. Na důkaz toho, jak upřímně a lidsky s vámi cítíme, jsme natočili kusný videozáznam. Takže uvidíme, kam nás zavedie, či pôjdem na Malinu iba, alebo pôjdem hore na Vtačník, ale keďže som iba raňakoval, nebudem tomu až tak nosiť, vieš. No a to je všetko, čo som chcel. Užívajte Vianoce. Dobrý deň. Možno toľko slušných ľudí je tu, a až som z toho v šoku. U nás tam nepozdravia ani keď dojho nabúraš. Som zo žiadneho miesta neušiel, aby bolo jasné. Dobre, píšte dneska. Prvý kilometr. Dobre. Dobrý. Slušný výlet. Druhý kilometr. No nie tak, po rovnej ceste. Pauza na dýchanie. 2 km 30. Treba nie o tom, že dokáže človek behať 2 hodiny v kuse, ale aj o tom to je niekedy. Dôležité je to, že človek je v prírode, teší sa z toho. Želám všetkým krásne Vianoce. Neviem ani rozprávať, nevadí. Nikto to není iba ja, tak aby som sa vyspovedal. Mám nabehané čo to, ale trail a behať po kopcoch a po horách je trošku rozdiel, takže tu tá kondička treba zase trošku iná. Vzadu je Choč a predo mňa je Malino Brdo a tak. Teďka som videl jedného Liptovčana, ktorý robil ho ho bear, ho ho! Ho bear! Hej Bear, zvieratka, haló! Keby tu vyskočil, neviem čo spravím. Medvede nezabíjajú ľudí, sú to vegetariáni. Fuj. Ho bear! Je to super na budovanie imunity, kondičky. Teraz som zapojil okrem behania aj takéto trailové behanie, zároveň fitko, takže vie to dať zabrať. Všetko je životná skúška. Celkom som rád, že sa to nešmýka. Aj keď to vyzerá pofiderne a všelijak, že by sa to mohlo šmýkať. To uvidíme. Dnes si ešte odbehnú sem a uvidím, kam pojem ďalej. Celkom zabijak. 260 výškových. Hamba. Trošku pridať do kroku. Ho! Žumberok. Daj všetko. Fuj. To je strašne škaredý stúpak. Fuj. Ja už nestačím. Skadzi paru zoberem. Šťastné a veselé Vianoce. A v podstate to nekončí.
práca. Prešam. A ide sa dole. Jak som objavil sneh, teraz budem rád, keď budem bez snehu. Pol minúty, prosím ťa, prestaň fúkať. Na pol minúty iba, nič viac. Len 30 sekúnd. Poď na to! Poďme domov! Strašné fúkanie! Ho, ho, ho! Dobre, keď sa posuniem dole, bude to oveľa lepšie, že teraz som úplne na zráze, takže môj cieľ, že je zliesť bezpečne dole, sa musím zababušiť takto. Ho, ho, ho! A hádam, ma nezačne nič náňať, no. Chcel som sneh, mám tu ľad v plnej kráse. Idem tam, kde je menej snehu, lebo bezpečnosť je na to všetko. Úplne jedno, či budem rýchly, ale sa vrátiť pekne po svojich nožkách domov, vie to byť veľmi otravné tá zima. Som si asi odbehol, tak si môžem dať bez vyčitek majonézový šalát a rybičku. Mexická volejová skluzavka tady, hele. Maráde. Takže ešte raz krásne sviatky. Upa! Tu som sa kúpal včera, výborná voda. Štípalo trochu, jak sa povie. Sadlo. Dobre. Aj vám. Bože. Hodinu a pol mám za tým. Minus 1 hore som mal pocit, že je minus 10. Ďakujem, ak si to pozeral toto video. Ak si ma podporil v tom kráčaní a behaní. A možno budem potrebovať tvoju pomoc aj na budúci beh.